tomto roku sa už v našom okrese podarilo zadržať a objasniť 5 drogových dílerov tvrdých drog. A ako sa doteraz podarilo nášmu okresnému riaditeľstvu bojovať s touto činnosťou v našom meste, sa už pozrite v nasledujúcej reportáži. Percentuálne to nie je vyčíslené, ale môžem povedať, že od vzniku okresného riaditeľstva policajného zboru v Banovciach od 1.2.2010 do dnešného dňa bolo zaznamenaných 64 prípadov tvrdých a mäkkých drog, 21 páchateľov, lepšie povedané dílerov tvrdých drog skončilo vo väzbe. V piatok 2. marca sa priamo v centre nášho mesta podarilo zásahovej jednotke Kukláčov z Trenčína a kriminalistov z Bánoviec nad Bebravou zadržať ďalších dvoch dílerov drog. Áno, môžem to potvrdiť. Okresné riaditeľstvo policajného zboru v súčinnosti s PPUčkom, s spoločným policajným útvarom z Trenčína, vykonalo policajnú akciu s krytým názvom Mišo, pričom boli zadržaní dvaja páchatelia drogovej trestnej činnosti. 20-ročný Maroš je z Bánovského okresu a 26-ročný Peter je z Prievidze. Obaja mladíci sú už obvinení z výroby, prechovávania a predaja drog. V prípade preukázania viny hrozí páchateľom trest 4 až 10 rokov. Boli predtým už niektorí z nich obvinení, čiže je tam vyššia sankcia alebo sadzba? Práve že v jednom prípade jedno páchateľa, ktorý pochádzal z okresu Prievidza, došlo k opakovanému páchaniu trestného činu. Pri ohliadke motorového vozidla sa našlo približne 2000 mg pervitínu, z ktorých bolo možné vyrobiť približne 40 dávok jednorazových tvrdej drogy. Po prehľadaní automobilu robili policajti aj obhliadku domu a okrem pervitínu našli aj marihuanu. Okresné riaditeľstvo policajného zboru nám prezradilo, že tento drogový boj ešte nevzdávajú a patričné opatrenia sa budú robiť priebežne.